Ahojte všetci. Utonka nahrávam. Šťastlivo. Môžeš ukázať Tonka? Tonjas. Čaves. Ďakujem, Niky. Už som ukázal. Pozdravujem Zdenka. Sú podľa vás potrebné známky v škole? Evka. Otázka riadna. Ďakujem, Mirka. Ne, nesme nová kapela. Nahrávame na želanie. No, ja si myslím, že sú potrebné určite známky. Zdenka, prosím, napíš mi na Maťo Kamaro oficiál, tam to poriešim, nebudem to rozprávať. Ahoj, svičili, nie. Chvala Bohu, nie. Ďakujem, Evka. Pozdravujem Mišu do Liberca a brunetka. Mrtko? Ty si sa asi pomýlil čet, alebo ja neviem čo. Toto, čo som teraz hral, to je Squire. Ďakujem, Maxim. Ďakujem, Tenda. Brunetka, dobrý sa mám. Ďakujem, Janka. Ďakujem, Maxim. Ďakujem, Miša. Ďakujem, Maxim. Pohode, Zdeniek. David, pozdravujem Čičavu, tačová týma. Ďakujem, Eva, ďakujem Zdenda. Dominika, konkrétne dátum je asi 17. 16. Ďakujem, Žabka. Ďakujem, Evka. A ďakujem, Kikuška. Sú lepšie oveľa. Kedy budete potrebovať? Ďakujem, Čeril. Dievčatá niekto bude potrebovať na tancovanie. Lilian, keby dáčo, keď budeme nahrávať niečo väčšie s kamarou, tak dám to na moju stránku, vyvesím to. Jedine Čičava v ráno. Dám dačo, či neviem. Idem sebe ja za toho. Tlak, že? Ahoj, Lenka. Ďakujem, Patrik. Pesičku, šťastlivo. Hej. Hej. Ach, halúva. Ďakujem, Patrik. Môžem sa spýtať, koľko má rokov? 24. Ďakujem, Dominika. Ďakujem, mamalka. Volám sa Janko, mám 10 rokov a som tvoj fanúšik. Pozdravujem, Janko. David. Tento druhý. Ďakujem, Miguel. Škoda, že byli tak daleko. Chcel bych si skúsiť zahrať s váma. Je to môj sen si zahrať s tebou. Ďakujem, Dominik. Domiox. Ďakujem, Janka. Ďakujem, Moračko. Ahoj. Co? Ďakujem, Lela. Co máš? Ďakujem, Denda. Ahoj. Maruška. Ďakujem. Ďakujem, Dominox.
Ahoj, Jarka. Ďakujem, Aďuš. A čo mi dáš 50 eur? Majuška, ďakujem. Ďakujem, Svičili. Ďakujem, Aďuši. Ahoj, Gypsy Girl. Ďakujem, Janka, ďakujem, Maďušik. Dobrý, ďakujem, Svičili. Ďakujem, Majuška, ďakujem, Svičili. Juj, Svičili, ďakujem veľmi pekne. Jan Bendík, alebo Rytmus. Jedine Temerav. Ďakujem, Majuška. Ďakujem, Svičili. Stone. Ty vole, ty mne nadával to pankartu. Ty si sa videl u zrkadle. Si sa videl v zrkadle. Trúbko. Mažeme, imazaj. Áno, Solo Madrid, jednoznačne. Aj Tamara. Se váš, máte čas, chci vás na svatbu. Ste rád, ďakujem, Eka. Sivák Milan, napíš mi prosím ťa na Maťo Kamaro oficiál, tam to porešime. Už som oblokol, Svičili. Ty vole, Tomáš, tak to jo? Daniel oficiál, ďakujem veľmi pekne. Ahoj, Bráško Bugy. Ahoj, Sani. Zdenda. More, chaspu, ty si kľú, čuráku. Nevisík. Ježišmarja, Zdenda. Ty vole. Ty zarobil, už to isto. Trapas. Ale podívat se na tebe je trapas. A zarobil si kolem 500, to je ještě nič. Aj, já ještě nič. A od Mešac přešlo. Od Michalověc. Mešac? Děkuji. Ahoj, Mariano. Máš to, že mi nám děkuji. Stočená Gila. Ano, děkujem, Patrik. Nevím, kde tu mám. Ahoj, Maria. Nevím, kde jsou moderátory. Od verša pri Gile. Tak je si vak, Milan, čo narobíš? Adriana, človek sa učí. Čo narobíš, no? Šlak vyberia, jak píšete. Ahoj, Vračko. Jednoznačne tepláky, žiadne rifle, nikdy. Nikdy rifle. Zdenda, neviem, možno používaš také slova, ktoré ja som si udal, že sú pre chat neviditeľné, alebo že sa nedajú napísať. A nemôžem dať do jaké ďakujem pekne, Tamara. More 2-3 motory tam, a to nie je dobré, už sa znaje, že všetko. Dávid, jedine tepláky, Temerav, je tepláky. Áno, sobotu stráske. Pozdravil by ste Jennifer Cínovou do Prahy. Pozdravujem Jenny do Prahy. Pozdravujem Liberec. Ahoj, Žanda. Pozdravujem ťa. Co mu nedáte? Nadávate, keď ho nemusíte, na čo sa potom na ňo pozeráte. Pretože ste závislí, dementi. Presne tak, Janik. Ďakujem, Black Panther. Už nahrávaš? Ja neznam, že čo. Toto máme už, toto dva. A ešte chceš dať ako toto? Tam ty si mal takú vlastnú, čo? Tak ja tu spravím pesničku, ja nemám problém. Ja 10 minút, ja spravím pesničku. Dobre. Ďakujem, Erik. Áno, Dotko, nahrávam. Ahoj, sestra. Radko, ja teraz u Tonka. Tak, to je pravda.
Závisť je silná vlastnosť. Ďakujem mám te, ojave, terove, odičo rímri. Z čoho ešte dal teraz? Teraz Eva. Eva? Čekaj. Vyskúšaj sa. Si náš rómsky spievaný, na ktoré sa nedá. Ďakujem teda. Petra, budeš bytá. Píšu mi tu z prostosti a teba nit. Ahoj, Žanetka. To vysoko. Čestne, to vysoko. Vysoko, tá dáme demo. Skúšme. Cis. Vysa sa teda na palacinky. Nie. Ja si čorí. Te prela te dí katarova. Ale má gepe. Nel mancame Cha che mande Oy a ver Pero ver Na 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 Cha che mande Oy a ver Pero ver Odi chori mrida Aj si čoríni Te prela te di kautarova Original Aoj mange pen el mankame Ča ke mande hoja ve Ďakujem Peťoli Te robe Máme demo. Či? Ja zachrypnú tie, ja ešte po akcii. No dobre, no. Nid mi ešte ten. Ďakujem, Kvetoslava. Ďakujem, Helka. Ďakujem, Tamarka. Ahoj, Peťulík. A ahoj, Peťulík. Zaľúbil sa chlapec? Na co? Zaľúbil sa chlapec. Ďakujem veľmi pekne. Čau, Messi. Jo. Ahoj, Tamara, nemajú. Ďakujem, Sofie. Ahoj, Jessica. Ďakujem, Evička. Pokúsim sa. Ďakujem, sobotu vlaku. Bolo super vlaku. Ahoj, Michal. Áno, budeme v Kolíne na festivale. To čo nahralo? Nie, nebol som chorý, ale niečo sa na mňa, alebo niečo na mňa lezie. Ružila Kliča. Piatoček. Popradia, ďakujem Michalka. Trafodze, nabíjaš je. Ďakujem Davidko, ďakujem Štefánu. Ďakujem Evike. Nazdar Stano. Marek. Niky, ďakujem dobre. Gypsy vám pozdravujem. Áno, nové piesne. Nové piesne, hej. Ďakujem, Zenda. Vy tiež. Ten rytmičak, nie? Ten. Pozdravujem ťa, Big M. Sandra Denis, dobre. Skúcka, áno, Kikuška. Erik sám, Imko je po operácii a... Preto nechodí.
Piatok sme v Poprade a v sobotu sme v Stranskom. Sandra, Denis, téme tuto. Ďakujem, Maria. Niečo nám nalezie, neviem. Ahoj, Inko, Segro, pozdravujem. Ivanko, u Tonka narávam. Tonko Band. Ďakujem, Natália. Pozdravujem kapelu Mladé Pardubice. Áno, mám žiaci rodinu. Predseda. Ďakujem. Pozdravujem Martinku od Sofii. Ďakujem, Bevike. Niečo z vzduchu strašne veľa. Ďakujem, Rene. Áno, Petra. Len asi týždeň dozadu som bol chorý. A zase. Ďakujem, Janka, napodobne. Ďakujem, Bevike. Ahoj, Leon. Dnes si asi nepamatuješ. Nie, nepamätám si vás. Ďakujem, Cigánska. Ďakujem, Davidko. Ďakujem, Sofie. Nie, Imko je po operácii doma. Je. Ďakujem, Feri. Ďakujem, Cigánka. Ja, sestrička moja. Pozdravujem, Hanka. Blanka je tá... Ďakujem, predseda. Teraz som mu spieval Robík. Ďakujem, Jessica. Ďakujem, predseda. Anton Makula. Ďakujem, Vikinkale... Vikinkalen Simona. Simonina. Ježiš. Ďakujem. Ahoj, Anna. Makula, vidím, že Makula. Anton Makula. Odkiaľ? Dobre, mohli by ste zablahoželať kamarátu Virovi. Juro, všetko najprajem. Neprezrádzaj. Prečo? Kýty, ďakujem veľmi pekne. Neviem, niečo nám lezie. Ďakujem, Evike. Ďakujem, Jan. Rezanka, ďakujem. Ďakujem, Kipuška. To je pravda, Mira. To je pravda, Mirka. Aha, OK. Ďakujem, Petra. Ďakujem, Cigánka. Pozdrav moju dceru, chorú Slavku. Joj, skoro zdravenie, Slavka, prajem. Ahoj, Daniel. Ahoj, Nikolás. Ahoj, Milanko. Momentálne nahrávame pomalé pesničky. Máme nastavené všetko na pomalé. Ahoj, Tibor. Abo. Chcel som robiť novú, ale tak Tonko má niečo... Našiel niečo retro od Milana Tancoša, tak nahráme to. Ďakujem, Svičili. Ahoj, Jurko, Mico. Gypsy Van, jak sa to volá? Cez Addiktív. Za chvíľočku. Dohráme ešte túto pesničku a... Mirka, o tom nie pochyb. Ďakujem, Daniel. Ďakujem, Jan. Rezanka. Ahoj, Michaela. Anna, za chvíľočku. Ďakujem, Barca. Dobre, Janko. Ďakujem, Petra. Ďakujem, Evike. Dobre, Janko, už budem vedieť na budúce.
Ahoj, Johanka. Ideme nahrávať tady? Hej. Tak poď. To ešte robím buchať, ty zatiaľ sa bolo to. To by 5 minút. Jaký pleta? Ďakujem, David. Tonko, pozdravuje sa moja šestra. Z Chomutova, to tá Hanka. Čo si... A ja ju. Pozdravujem. Jare, smím táto, lebo... Dobre, Daniel. Sofie. Petrovány, tam Bachtále. Ďakujem, Michaela. Nie, nie som u Janika, ale u Tonka. Ahoj, Saška. Piatok, sobotu hráme. Pozdravujem do Ústí. Tri pesničky som nadal, nejaké pomalé. Jo, unavený. Ahoj, Davidko. Pozdravím do Bielkovicu. Jo. Nie, nebudeme tam. Určite nie. Áno, Ani. Pozdravujem do Duchcova. Nikolás žije v Čechách. Pozdravujem do Ďurková. Dandy zaraz, natáčajú vše bubny. Ďakujem, Barca. Hej, Kubo. Ďakujem, Evike. Kikina. Nie, nezabudol, prečo by som mal? Pozdravujem do Trebišova. Joj, Bože. Do Nemecka? Není problém. Nie, Kikina, nezabudol. Áno, tu som. Ahoj, Franto. Do Nemecka prišiel by som, Maria. Není problém. Pozdravím do Orlove. Tri zapálky, no. Spravíme remake. Jo, veľakrát v Ďurkovi som hral už. Ďakujeme, Vike. Pozdravujem Geraltovce. Čo Kanada? Pozdravujem Bunio do Trebišova. Do Kanady? Ja by som aj išiel do Kanady, ale chlapci sa boja letieť. Chlapci sa boja letieť. Hej, Ronaldo. Teraz momentálne? Pú, Kikina. Musíš mi pripomenúť. Pozdravujem, Badio. Ďakujem, Lusinka. Pozdravili by ich a dnes na tú sa brúdu. Dobre, vážení. Za chvíľočku sa vám ozvem, keď to bude všetko hotové, naspievané a ohodnotíme to spoločne. Dobre? To presne. Presne, Čupka. Daleko, ako ja nemám problém letec, ale chlapci majú strach. Ďakujem, Janko. Ďakujem, Evike. Medzi tým si dám nabiť aj telefón. Puky pre syna má 3 ročky. 12 hodín som tam letel. Ďakujem, Viki. Ďakujem, Simonka. Moja najlepšia kapela. Jedine, čep si milá tancoš.
Pozdravujem Nikolasa. Dobre, Dandy. Posielaj mi žiadosti. Dajaký Nurba, a neviem, čo to je. Chce asi duel, a neviem. Oplatí sa aj to